Čau lidi, tady Vojtěch. Dneska reakcička na podvodníci s kryptom a influencery, kryptokartel. Samozřejmě koukněte na originál debutu. Čaute, pozrieme si videjko z trošku iného súdku. Máme tu nak tisícka poškodených a milióny von oknom. Ako influenceri pomohli podvodníkom. Toto mi poslal Roman, že si mám pozrieť a uvidíme, čo nás čaká. Ja som ako videl nejaké články, že popovali hore dole na podobnú tematiku, takže predpokladám, že to je o tom. Tak poďme na to. Smiali sa mi celý život a aj tak, kto je winner, povedzte. Začína to veľmi dobre. Krypto, vymyslené peniaze, scam. OK, ja som človek, ktorý vidí víziu vo veciach. Prečo vždy to má rovnaký pattern, tieto kryptosrandy? Prečo to má vždy rovnaký pattern? Dojde týpek out of nowhere, hrá to na extrémne bohatý lifestyle, ukazuje, čo má on a ty nie. Klasika. A vždy má taký ten povýšenecký tón v hlase a potom sa ukáže, že to je ojeb. Prečo ten pattern sa opakuje? Swag. Neskutočný. Ruky. Prisahám, že to nie som ja s AI filtrom. Prisahám, že to nie. Toto je tzv. Kryptokartel a ich krásny život okolo investovania do kryptomien. No a toto je zase to, ako to dopadlo. Polícia pred pár dňami zverejnila status, že pár ľudí okolo projektov Kryptokartel, Safe Finance a iných sú vo väzbe. Zaujímavé. A v súčasnosti prebieha vyšetrovanie v súčinnosti s Europolom. Celkovo ide o podvod vo výške 8 miliónov eur, v ktorom bolo Wow, to je hodně peněz. Ale vieš čo, ja teraz toto není shade na všetko krypto, čo existuje, však jasné, ja vidím nejakú výhodu nejakých kryptomien, hej. Chápem, prečo niektoré sú proste hypnuté a stoja toľko, čo stoja, lebo tá value tam nejaká je. Či už v tom, že sa to netrekuje, neviem, že všetko v tom vidíte, hej, že to je decentralizované a tak ďalej. Ale keď už ideš robiť takéto veci v takýchto čiastkách finančných, není dobre to robiť proste legálne? Sú štáty, a myslím si, že aj náš je tak trošku v tom, že za finančné dostaneš niekedy väčšie tresty ako za vraždu. Není už fakt lepšie si to ošetriť, však v tom sú veľké peniaze aj legálne, keď to robíš. Ja chápem, že takto je to asi kratšie, že máš rýchlo veľa peňazí, ale stojí to za to, keď potom toto sa stane, vieš. poškodených vyše 1000 ľudí. Teda aspoň zatiaľ, lebo popravde nezdá sa mi to veľa. V priemere je to investícia pod 8 000 eur. A čakal by som, že celková suma bude aj vyššia. Ja tento príbeh poznám a sledujem ho dlhšie a preto ho použijem ako ukážkový príklad toho, ako neinvestovať a naopak ukážem vám, ako si overiť samotné platformy čo najlepšie. No. Keďže už aj nejaký rok píšem pre Finstat, tak čo to o tom tuším. OK. Poďme sa aj na to, ako ostatní influenceri kašľú na spoločenskú zodpovednosť a kašľú na hĺbší audit toho, s kým spolupracujú a proste zoberú prachy za barzakú storku. No tak to nie je nič nové, hej, keď sa pozrieme na dnešných influencerov všeobecne, tak to tak proste je ten pattern. Ja sám som veľakrát zobral nejakú spoluprácu, pretože ten finančný obnos bol proste strašne príjemný, ale to bolo dávno, kedy som proste fakt tie peniaze, keby škral, však pamätáme si Hellcase, keď som mal 18, či koľko som mal. Proste vtedy urobiť taký deal za vec, ktorú som aj tak v podstate používal, aj keď bola morálne na nejakej grey area, tak proste vtedy som to zobral, ale retrospektívne viem, že to bola sračka a viem, že to, čo teraz ľuďom nejakým spôsobom promujem, veľmi súvisí s tým, ako ma ľudia berú. A ja nechcem, aby ma ľudia brali ako niekoho, kto ide rýchlo na vás vykešovať. Ja na vás idem pomaly vykešovať. Chod si kúpiť kvapku. Nie, ale chápeš, že mne príde, že keď robíme obsah na internete, čo hlavne súvisí s niekou personou, čo podľa mňa teraz všetky influencerandy dosť súvisia práve s personou, aspoň teda by mali, si myslím, tak takéto shady kolaborácia, shady spolupráce, to je keby si sa strelil do kolena. Lebo však treba tržby. Samozrejme, aj úplne nevedome. Skrátka, len chcú peniaze. No jasne. Kryptokartely alebo na sieťach ako CC News, Safe Finance a podobne sa začalo hovoriť, keď Milan Dubec spravil rozhovor s jedným chalanom, ktorý tam bol na pohovore a popísal praktiky. Videli úvodnú scénu oslavy kultového filmu Vlka z Wall Street, tak presne takto asi vyzeral. Posúďte sami. Potom to boli také 3 veľké JBL repráky, ktoré vlastne púšťali hudbu a v strede bolo vlastne taká len tabula alebo flipchart, kde vlastne písali nejaké výsledky a nejaké akcie tam vypisovali, čo vlastne nedávalo zmysel, čo tam, keď predávali krypto. A potom následovali motivačné reči každú pol hodinku, ako Vlk z Wall Street a tam motivovali každého. Áno, prišiel tam manažér, mal palicu v tvare hada, ktorá bola vyrobená z plastu, vyzerala, jak keby som to kúpil na vyšší. Kamo, tak to, už keď som sa tam zamestnal, že idem tam niečo robiť a toto dojde týpek, vieš, JBL reprák a začne motivačnú reč do majku s takou palicou,
Dávam Maldev 4, hoši. Fakt dávam Maldev 4. To mi príde normálne, že to je krok od obchodu s ľuďmi. Že to zde strašne. A začal tam vlastne s tým buche po stoloch. A potom nech je každý ticho a nech ho počúval, začal motivovať, že ako musia tým klientom to natlačiť do hrdla, tie ich produkty a neviem čo. Neskôr na to reagovali bývalí kolegovia z Indexu, denníka SME a potom Národná banka Slovenska. Ona vydala upozornenie, v ktorom hovorila, že nejde o regulovanú platformu. Toto celé sa udialo približne pred 2 rokmi v roku 2024. Ja som túto platformu sledoval od tohto času a pozrel som si aj jej históriu, keďže dosť silno komunikovala aj na sociálnych sieťach. Na Milana Dubca reagoval zakladateľ a zjavný vlastník alebo spoluvlastník platformy Tomáš Tetia. Ty kokos, tak tento šodek takto rozpráva, to je jak ona, Erika Krk. Keď mala hento, jak tak dýchala náhlas, vieš? A.k.a. Tiscinko, údajne známy reper, a nahral video, kde sa pokúšal vysvetliť to, že zabudli Tiscinko, údajne známy reper? si vybaviť živnosť, o ktorej píše Národná banka Slovenska v upozornení. A mali ju v Česku a tak si mysleli, že môžu s tým podnikať aj na Slovensku. A trochu tam ešte poobviňovali novinárov z neetického prístupu a tak podobne. V spojitosti so Štetiarom sa spája aj meno Denis Dobrucký a jeho firma Salesforce Agency. V roku 2024 bola Štetiarová firma a Dobruckého firma na rovnakej adrese v Žiline, čo vysvetľovali tak, že majú rovnakého právnika. Salesforce Agency je už v súčasnosti premenovaná a má dlhy voči štátu. Práve táto firma priamo volala potenciálnym klientom. Či už aj túto firmu rieši polícia, nie je známe a v statuse ju priamo nespomína. Každopádne Tomáš Tetiar je podľa medializovaných informácií vo väzbe a s ním aj niekoľko ďalších osôb zo Slovenska aj z Česka. A práve on bol veľmi aktívny na sociálnych sieťach a v médiách, pričom mal aj dosť kamarátov spomedzi influencerov. Na sociálnych sieťach sa prezentoval tak klasicky. Úspešný slovenský podnikateľ, ktorý niečo vybudoval a on vám to teraz vysvetlí ako na to. Navyše si zaplatila inzertné články v denníku Pravda a vo Forbese, ktoré tak nejako nespozorovali, že by nemuselo ísť o úplne legálny projekt. Come on, tieto platené články, to je za mňa strašná sračka. Ja chápem, keď si niekto zaplatí reklamu, hej, v nejakom magazíne alebo na nejakej stránke týchto magazínov, ale platený článok, hlavne keď má tá daná, ten daný časopis alebo ten... Hej, to nejaké fórum alebo nejaká stránka s novinkami, čo vlastne čakáš, že to sú objektívne správy, kde sa dozvie všetko na jednom mieste a niekto si tam zaplatí článok, mne to príde strašne zvláštne. Rozumieš, lebo ak není problém zaplatiť si článok, tak ťa tam môže v podstate teraz čo každý ojebávať. Však to už môžete rovno robiť také inzercie, ako robili tí skemery, o ktorých robili kľúci z Prahy. O tých oných doplnkoch stravy, čo sa tvária, že sú lieky. Alebo naopak lieky, čo majú byť doplnky stravy. Neviem, mne to príde strašne divné. Prečo by si to robil, keď máš ako dobrý, vieš, keď máš dobrý biznis, funkčný, tak za tebou dojde taký oný magazín, nie? Väčšinou. Neviem. Divné. A to s tými influencermi, vieš, že stále nedokážem pochopiť, ako je možné, že trashfluenceri, ktorých máme a máme ich na Slovensku, hej, teraz nehovorím, že všetci, ale máme ich fakt veľa. Ako je možné, že kauza po kauze, čo majú, tak tí ľudia im aj tak na niečo skočia, lebo vieš čo, keby nemali stále výtlak, títo influencerkovia, tak si ich tí firmy neplatia na ďalšie spolupráce, rozumieš? Keby nevideli tú konverziu tých ľudí, že áno, do niečoho sa zapojili. Ja tomu nerozumiem, aký sme sprostí. Ako v konečnom dôsledku, čím viac idem ďalej od prvého dielu PRD, tak tým viac dávam zapravdu Petrovi, že tá malá násobilka by nás dobre prefiltrovala, ako dosť. Ani si ho asi nepreverili. Navyše Tiscinko mal veľa kamarátov. Aj toto, jak povedal, že ani si ho nepreverili. Jak môže niekto ako Forbes zobrať platený článok od random týpka, čo si založil nejakú kryptovec a nepreklepnúť si ho? Nemá mať Forbes za týto reputáciu toho, že si preklepávajú tieto veci? To bych čakal také, no. To mi príde tak divné. Influencerom, ktorí generujú veľké dosahy. Stačí sa pozrieť na túto spoločnú fotku. Je Jovinečko, Bergy, Bianka a ďalší. No jo. A toto je Andrejka Saky, moja spolužačka zo strednej, no jo. To je taký type beat, no. To je taký type beat. Akože, neviem jak Jovinečko a Bergy, lebo Jovinečko mi teraz príde, že jak už proste má tie love, hej, či už zo spolupráce alebo z biznisu, tak sa neangažuje v nejakých shady veciach. A neviem, jak je toto dávno, že ešte vtedy akože hrabal nejaké, alebo sú to možno jeho kamaráti, ale akože vieš čo, v takýchto veciach biznisových to kamarátstvo bohužiaľ treba dávať na druhé miesto. Je to biznis už. To už není iba. To je keď Adam Kámi došiel, že kamo, však ja tu nerobím agentúru na OnlyFans, však my sme iba kamaráti, na vodnej fajočke sedíme, šiša dávame, no pozri sa, sedí. Hej, že v týchto veciach tých kamarátstva to je pičovina dosť. No.
Lebo ak by bola ich obhajoba, že joj, to bol náš kamarát, to my vypromujeme, nie, že kamarát to je. No ale kamo, opatrne, vieš? Jovinečka aj Bergy priamo promovali túto platformu a spravili k nej skeče. A k Bianke a k Andrejke to, kamaráde, sa tu roztočíme jak Garen na tope Ečko zas. S odkazom, že môžu cez ňu investovať. Bolo to ešte v čase pred upozornením Národnej banky Slovenska v roku 2022 približne. Napriek tomu to vrhá tradične zlé svetlo na influencerov. Že prakticky môžu promovať čokoľvek a nehrozí im za to sankcia. Hej, my sme dobrá grey area ako na peniaze docela, že? Preto som rád, že akože začali vznikať tie kontroly. Ja viem, že ako je to také, že hej, tu sem kontroly, treba všetko kontrolovať, ale áno, lebo vieš čo, veľa ľudí ojebáva na influencerstve. Veľa z nich nemá ani živnosti založené, alebo si všetko jebu iba niekde na cloud tie peniaze, ktoré si podrobu nunko proste posielajú a tak a dane nikde, vieš, že... Ale síce zase keď vidím, jak vyzerá Slovensko, tak tie dane moc nepomáhajú, no. Platformu promoval aj známy rapper Luka Brasi, ktorý navyše začal hneď po zatknutí písať niečo v zmysle, že je to len veľké nešťastie a nedorozumenie a čoskoro, bro, bude free. OK, zase je aj tá druhá stránka veci, že oni možno sa pýtali, vieš, že hej, teraz zase diablov advokát som, ale že oni sa mohli pýtať, že hej, a tak čo, je to v pohode, je to všetko clear a oni mohli im nakecať, že všetko je clear a všetko je v pohode. Oni nemuseli vedieť vôbec, že sa jedná o jeb, hej, a zase aby sme ich nehádzali do pytla, že oni ho mohli fakt brať, že to je proste v pohode týpek, čo sa rozhodol robiť nový biznis v novom segmente, čo proste prišiel v týchto 2020-kách a proste super, že idú cashovať strašne, ale nevedeli background toho celého. Takže aj to je možnosť. Aj keď Národná banka Slovenska upozorila na platformu až v roku 2024, pravdou je, že skrýva dosť red flagov. A skrývala ich už predtým. OK, tak poď. Alebo obchodný register Slovenskej republiky, či register účtovných závierok, tak hneď uvidíte, že Štetiar má trvalý pobyt v Paraguaji, ktorý je v súčasnosti atraktívny pre digitálnych nomádov a kryptoinvestorov, lebo tam je priaznivé daňové prostredie. No, Paraguaj, Porto Rico a tieto veci, nie? Tomu všetci sa jebú. Zároveň jeho firma nevykazuje nejaké zásadné tržby či zisky. A teda na prvú nevidíte, odkiaľ pochádza jeho bohatý život, ktorý prezentoval na sieťach. Teraz to už síce na stránke Safe Finance nevidíte, ale v tom čase bola spoločnosť prevádzkovaná zahraničnou firmou W Tech Services Limited s registráciou na Kajmanských ostrovoch. W Tech Services, chlapci, to je ono. Ktoré sú rovnako daňovým rajom. Preklad znamená, že sú tam nízke dane a navyše si daňové raje zvyčajne nevymieňajú finančné informácie s úradmi členských krajín Európskej únie. Daňových rajov zvyčajne idete z dvoch dôvodov. Ste bohatí a chcete ušetriť na daňach, alebo chcete niečo skryť, čo by sa u nás vyšetrovalo. Alebo oboje. Safe Finance bola konečná stanica pre klientov, ktorých oslovil Kryptokartel a Salesforce Agency. Následne ste mali možnosť cez ich platformu investovať, kde ste platili z každej transakcie približne 3% poplatok. Zároveň, keď ste vedeli niekoho odporučiť, tak mali aj svoj vlastný referál systém. Samozrejme, že mali referál systém. Kryptokartel komunite, ktorá fungovala na Discorde. Kam ja si hovorím, že ja som vo vežaky nadčasový a keď som začal robiť YouTube videá, tak ja som robil referál. No v roku 2013 alebo kedy, 2014 sa robil referál na poľské free-to-play hry, kamo. Ja som tu bol prvý v týchto veciach. Zase ako neskúšajte ma tu predbiehať, ja som tu bol prvý. Vykešoval som z toho 140 € a kúpil som si telefón THL. To ešte existuje? Počkaj, čekuj. Aha, ešte sú. Tomu ver. To už mám nové logo. Oni boli vyslovene vykradnuté HTCčko. Jo, toto. Kámo, toto je môj telefón. Technology Happy Life. Pre médiá Štetiar nevedel vysvetliť, kto je za kajmánskou firmou a zároveň tvrdil, že do Európy pôjdu po decembri 2025, keď sa im podarí vybaviť licenciu MiCA, ktorá práve reguluje projekty spojené s kryptomenami. Index zároveň opísal, že oficiálne odporúčanie platformy, ktoré mali obchodníci, bolo investovať najprv 300 €. Putovali na český účet vo FIO banke a tento účet bol písaný na... Možno rada do budúcna, ja viem, že ja to teraz pozerám na sluchatkách, možno na reprakoch by to bolo v pohode, ale kľudne tieto videá v backgrounde mutovať, lebo sa mi to skresluje, ja iba tak ako, že keď už to kúkam ako divák, že ako do budúcna. Českú firmu, ktorej členom správnej rady bol kto iný ako Štetiar. Tým pádom sa tak trochu rozbieha argumentácia, že Salesforce Agency s firmou nič nemá a je to len ich call centrum a nevedia ako to robia a nevedia o jeho praktikách. To bol práve argument, ktorý Štetiar používal. Navyše Štetiar mal firmy aj v Spojenom kráľovstve, ktoré má rovnako ako Slovensko pomerne dosť transparentné firemné dáta. Rovnako tak sú transparentné aj v Česku, aj keď sú v trošku horšej podobe ako na Slovensku. Ponovom, mimochodom Finstat už má aj české dáta. Celá táto kauza poukazuje na 3 problémy. Prvým je, že úradom trvá niekoľko rokov, kým začnú riešiť platformu s nekalými praktikami, ktorá má kontakty nikto nevie odkiaľ
a s neexistujúcou registráciou či reguláciou. Druhý Vždycky, keď dojde niekto out of nowhere flexiť proste drahé veci a má za tým nejaký link na niečo, krypto, kurz a bars čohoši, to sú ruky preč. To sú ruky preč za mňa. To je má fakt pravdu. extrémna. Vieš čo, človek, čo žije nejaký ten luxus vydretý, podotýkam vydretý, nemá dôvod ti to cpať s nejakým pofiderným linkom za každým, vieš, na nejaký post. Na to pozor, hoši. Na to opatrne. To je pravda. Ako keď sa nad tým tak okolito zamýšľa, prečo by to robil, keď si užíva svoj luxus, čo si vydrel, vieš? je naivita influencerov. No. V podstate beztrestne môžu propagovať aj takéto platformy. Nehovoriac o inzertných článkoch v médiách, ktoré tomu dodávajú punc dôveryhodnosti. No presne, no. To ako, viac ako tí influenceri ma serú tie články, vieš, že fakt ako článok, ako teda magazín ako Forbes, takéto veci by... Hlavne keď ti tam dojde taký random týpek, zaplatí si ten článok, ty si ho nepreklepneš ako Forbes? Čo teraz, ja si vymyslím normálne čo? Udené šunky s naschvál zvýšeným obsahom karcinogenu, niečo z toho zarobím a môžem ísť dojsť do Forbes, že počujete, napíšte, že mám prémiové šunky, dobre, ďakujem pekne. Vieš, že to je strašne zvláštne. Problémom je samotná nízka finančná gramotnosť a že ľudia sa na niečo takéto nechajú nahovoriť. Stačí si ešte spomenúť na nedávny prípad z Košíc Axe Capital. Firma, ktorá mala pomocou robotov investovať a byť zisková na kryptoburzách. Nebola a v súčasnosti je v konkurze. Preto si ešte ukážeme, ako najľahšie spozorovať podvod. Prvé, čo vždy spravte je, že si pozrite register Národnej banky Slovenska. Prvým je register subjektov finančného trhu. Chcete nájsť danú spoločnosť a to, na čo má oprávnenie v Európskej únii či na Slovensku. Všetky investičné spoločnosti, ktorých služby som vám odporúčil, nájdete v tomto registri. Tohto videa spoločnosť eToro. Špecifická situácia bola doteraz pri obchodovaní kryptomien, kde neexistovala nejaká regulácia. Avšak od júla musia mať burzy, brokery a ostatné firmy, ktoré obchodujú s kryptomenami, tzv. MiCA licenciu, ktorá ich na to oprávňuje. eToro dostalo túto MiCA licenciu ako jedna z prvých platformiem, respektíve z brokerov. Má eToro takú akciu. Môžete získať 5% cashback v prípade, že si prevediete kryptomeny do eTora. Celkovo to majú nastavené tak, že keď prevediete kryptomeny v hodnote $40,000, tak dostanete akcie firiem v hodnote $2,000 v danom mesiaci. Krásne. Platí do konca augusta, čiže môžete tak spraviť dvakrát. Keď si otvoríte eToro na NBS-ke, tak uvidíte, že má oprávnenie na kryptoaktíva a spomínanú MiCA licenciu. V prípade, že pôjde o finančných sprostredkovateľov, aj pri nich si viete pozrieť, či sú registrovaní a na čo konkrétne. A to zase v tomto registri. Keď tu nie sú zapísaní, je to red flag a podvod. Môžete investovať. To je dobrá info napríklad. Ja práve, že moc nejsom do týchto proste finančno a krypto vecí nejako zaangažovaný, aj keď veľmi by som chcel, aspoň čo sa týka vlastne akcií a tieto veci, chcem do toho trošku zabrnúť, pretože mi to príde hlúpe nerobiť, úprimne, ale toto by mi nenapadlo. Alebo možno až keď by som začal searchovať, že čo si overiť, že je legit, takže toto cení. Ja dám like. Dobre, super. Už aj tak trošku inak. Otvorte si web stránky firiem. Každá dôveryhodná firma nemá problém ukázať tváre vlastníkov či zamestnancov. Sekciu o nás, obchodné podmienky a tak podobne. Zároveň v cookies lište zvyčajne na 100% nájdete firmu, ktorá za webom a službom stojí. Keď tam nie je to ďalší red flag. Napríklad, keď si dobre pamätám, pri SafeFi... Zase ale aby nepuli Miška Evridža, čo si vymyslel AI účtovničku, ktorá tam nebola v tej jeho, čo to bolo, občianske združenie, či čo to má. Hej, to je aj silná vec dneska. Nevedeli zistiť, kto je za tou firmou. Našli ste to až ku kryzlište. Keď je firma v jednom z daňových rajov, ako napríklad Seychely alebo Kajmanské ostrovy a podobne, je to ďalší red flag. Keď nenájdete mená osoby za firmou, zase ďalší. Kvôli tomu môžete ísť napríklad aj na LinkedIn a hľadať podľa názvu firmy či platformy konkrétnych ľudí. Zároveň... Ale toto je super video. Ja normálne, že plesiem odber asi aj. Normálne, že toto je výborné. To sa mi veľmi páči. Samozrejme klasicky googlite. Následne, keď máte slovenskú firmu, viete nájsť na Finstate všetky potrebné údaje. Keď nemáte predplatné Finstatu, keďže to umožní podrobnejšiu investigatívu, tak jednoducho choďte na register účtovných závierok alebo na obchodný register a hľadajte tam. Pozrite sa rovnako, odkedy firma funguje, aké má tržby, aké má zisky. Potom sa pozrite na web zdravotných poisťovní a sociálnej poisťovne. Tam uvidíte, či má firma nejaké dlhy za svojich zamestnancov. Keď má, tak je to zase ďalší red flag. Keď to je česká firma, pôjdete do rejstříka a v prípade, že z UK, tak do ich samotného registra. Platí už niekoľko rokov mimochodom, že Slovensko má najlepšie dáta v Európskej únii, ktoré sa týkajú nejakých firiem, účtovných zámierok, finančných výsledkov a tak celkovo.
Keď už tu nájdete niekoľko red flagov, tak už vám to napovie, že či máte investovať cez túto spoločnosť a či tam chcete zveriť svoj... To je bomba, že keď sa na Slovensku niečo týka biznisu a financií, tak to máme všetko hneď ready. Ale kamo, máš zlomený pršťok a dojdeš do nemocnice, no modli sa, že ti nebudú operovať slepak. To je p***. My sme vlastne iba podnikatelia všetci na Slovensku, my nie sme občania, my máme byť iba podnikatelia. Aj to je vlastne však transakčná daň ti normálne zožere celý obchod, keď si otvoríš. Svoje úspory. Normálne firmy, ktoré sú registrované a majú licencie, napríklad brokery, ktorí sú obchodníci s cennými papiermi, tak musia mať oddelený majetok firmy od majetku investorov. Prípad, že firma skrachuje, tak cenné papiere investorov budú prevedené na inú firmu alebo vyplatené. Navyše je tam aj približne 20 000 ochrana nezainvestovanej hotovosti na účte. Prípad kryptokartelu a firiem s nich spojených poukazuje na šedú zónu kryptosveta. Práve kryptomeny sú často miestom podvodov kvôli svojej... To je toto. Toto je vec, čo ma strašne vytača na tých kryptoveciach. Že ono krypto ako také, proste tá premisa krypta je super. Ale tým, ako je super a v čom je super, dáva strašne veľa munície na shady debilov. A to není iba toto, to je proste všetko. Zober, koľko bolo krypto ojebov za posledných 5 rokov. To je normálne neúrekom veľa. To je vždycky, keď chceš urobiť niečo fasa, tak dojde niekto, kto to exploitne. A keď sa ešte jedná o peniaze, tak to je 40 krát tak, to je strašné. Že normálne nevieš, čomu máš veriť. A človek by aj chcel zdravo rozmýšľať nad kryptom nejako, že fakt sa do toho chce zabrnúť a bohužiaľ mohol dopadnúť tu. Jeho prvá skúsenosť s kryptom mohla byť kľudne toto. Lebo došiel kamoš, čo videl tieto storky, influencerku a všetkého možného, že kamo to keď zmeškáme tam my sme, to sme piči, vieš to FOMO, to je to, čo veľa ľudí proste zožere. Pamätáme si kryptozu? Loganové, to bolo to isté, ľudia na tom FOME tam najbali také peniaze, však tam boli tie výpovede tých ľudí. Keď ste videli Coffeezilla video, čo nové typci tam dali 12 000, 20 000 $, proste toto a puf, hotovo. Ja neviem, jak to skončilo úprimne. Sme to, že malej digitálnej stope a toho, že si môžete tam skrátka prevádzať peniaze bez nejakej väčšej kontroly. Je tam väčšia náchylnosť na rôzne kryptoprojekty, ktoré sú podvodné. No. Preto si na to treba dávať pozor. Samotný kryptokartel sa v súčasnosti vyšetruje a uvidí sa, čo nakoniec polícia vyšetrí a čo nakoniec sa s firmou a s tými ľuďmi stane. Ja som veľmi zvedavý. Budnite. Keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber. Dal som výborné video, veľmi super, stručné, všetko povedané, pekne, príjemný typek, super. Videjko. Dúfam, že sa, prosím ťa, sorry, že týkam, ale dúfam, že sa nestane, že ešte aj z teba bude nejaký lebo ja už neviem, jak obhajem takéto videá. Ne, fakt, to bolo dobré. Toto je dobré, že sa dejú takéto videjka. Ja som za každý takýto check týchto influ a krypto chlapov a chlapiek. No, budem to určite sledovať. Dajte odber, aby ste nezmeškali follow-up. Toto budem kúkať, toto ma zaujíma. Díky moc. Díky moc za zhlédnutí a vidíme se při další reakci. Čus, bus, autobus.